Tady. Máme. Miro! Nemám na Máš? Ja jeden. A minule. Olin. Chceš? Koľko máš? Si kde nabral peniaze? No vyhral som. Olin. Ja len Royal. 9, Olin, slabý. A Mirovi nezabije, ja len robíte. No vyhrá. Toto čo by bolo? Odpíval alkohol. 9. Ja 9 Olin dám. 9, 10, 12. Olin. Máš 20, ty. 20? Tak daj, som ti povedal 9 eur, Miro. 22 minút. Ja dám Olin. Počkaj, dám. To, ono. Luboš, ty. To ti, hoci čo aj nemáš. Race 80. Aj mám také stehenka, ktoré sa mu. Koľko? Aj, slúcha. Aj, oslo. Saja, toto použij. Ja som sa opil kvôli takej ženy. Vieš koľko? Čo mám? Toto? Ja som mal kvôli 9. By som mal dať cenku. Ticho, Miro. Ja som mal kvôli 9 zelený. Kvôli som sa ženy opil. Dojde. Kde je to? On. A ja som mal kvôli 9 zelený. Dám to sem. Ja som dal all in. Ček. Tak hodím. Koľko by som zarobil? 2 páry. Ja som dal 2 páry zelený. 3 eura. 3? 8 Za aký baba by si bol, Miro? Ja ju nepoznám. Z Pokecu bola. Tak z Kaňanky? Z Kaňanky. Tak tá, nie? No. Čo si tu bol minulé strom? Počúvaj, keď ti poviem, aká je to šibnutá žena. 18 na 18? 8 na 8. Šibnutá žena. Prečo? No, lebo... Nikto čo? Daj Olin. To máš? No ja som. A ja nebo čiže mne tam poslúška ako tu Koľko si dala? Na vecku sú také handličky také. všetky musia. Nie? Nikto čo? Ček. A prečo je šibnutá? Či čo? Čo? Dva bary. To je koho toto? 2 bary. Jaj? Olin, kol? Jak sa vie? A čakaj, že daj kartu. River daj. Chudák ísť. Daj River. Ura. Počkej, že goš, kartu. Koľko som vyhral? A čo, prečo je šibnutá, Miro? Po 9. Koľko je možno? Prečo je šibnutá, Miro? Toto. Hej? Miro, kto je šibnutý? No, tak. A prečo je šibnutá? A prečo? Ja by som... Ja. Žeka si tam mal vyhodiť. Tak keď mám vyprávať, tak ja by som aj musel iba kýdať. Hej? Keby Jacka, tak sa vykúpeš. Ako? Keby na ňu vyprávať, tak iba na ňu Keby kýdať. Jack príde. Kde som... Otočí kameru. Ale Miro... Ježiš, odiť. Ďalkové od televízoru. Dobre, už to schovávam. Damian, počini. Ja som to schoval. Čo na oko? Nie. Počkaj, dám teda refresh v mojej pamäti. Dobre, teraz som refresh a som okolný na začiatku. Idem? Počkaj, kde mám karty? Ty Ja si som- na oko? Go. Nemáš karty, ty nemám? Podľa nového zákona, ktorý je už pri hodine voľby ti nemôžu vrátiť karty. Počkaj, fakt teraz. Aké máš karty? Peknej. Nevidel som. No ja, ale tak... Koľko máš dokopy? Dodal euro 20. Saja, rejzla. Saja? Nie, Hydro. 3,60. Daj 20 eur, Oli. To mi páči, to sa mi páči. 3,60. Miláne, A nezavádzaj tu s tým do piči. Čo som vyhrala, idem Sa prezať. nebeš. Počúvaj, ja som aj nevytrtkal. Koho si vytrkal? Na tú babu. Ani A sme... nechcela ti dať, či čo? Nechcel. Si vyhrali. Ja už to aj nepoviem. Nie, ale vieš prečo? Lebo si bol moc opitý a zajtra by si to vyčítala, že ťa zneužila. Mne tak sú aj pri 9 promile.
Boli 3,40, 20. Nie, však aj sa ja Aj ty? 40 bokom. No daj 40 bokom iba. Dobre, ale pripáš 22 eur, hej? 40 centov per bokoj. Môžem. 22 eur. Ja chcem 44, lebo ja som pošel. Hinteflop, keď ti prišiel Čo je cek. chlop? Ček. Ja mám full house. Ček. Ja mám 44, Čo ti je po dovidenia. 20. Pokiaľ nemá niekto poker, tak je ti na piču. Máte niekto kvínu? Dve. Saja. 2 eurá. Nie? Fold, on foldol. Ty si dobrý, no ja som nemal nič. 90. Dobre, ale vy máte... Ale však, ale on to má s Karolom. Á, hej. Koľko som mal, keby Týchto nehral? 40 to je jej. Koľko? Si mohol vyhrať, ne? Koľko ste ma obrali? No, to 40. Či jebe, ak som... 2 eurá, ale Nie, som ale- Koľko som mal, keby som vyhral? Som mal SOK prehral 8, SOK prehral. Čože? Čo si pil, ty vole? Piči. Fernet? Nie, a Niečo ovocné. Prehral som smaží niečo ako- teraz? Áno, Koľko? 40 eur. Nie. Ideš do trezora 50 už. Teraz